Ľudia, moje meno je Fairbot Nazdar ľudia, moje meno je Extrém. a ako ste si mohli všimnúť podľa názvu, je to úvodné video na náš nový channel, alebo na náš channel proste, Dark Gaming Slovakia. Budeme tu hrávať rôzne gameplay a let's play, ako sú napríklad Čarovne Minecraft, Champions Online, Counter-Strike 1.6, Team Fortress 2. Mohli ste trošku pomalšie povedať, no. No a ten čarovný Minecraft bude zajtra už. To bude 18. Áno, presne tak. Takedy, možno že pri večeru, tak je tak. A ten čarovný Minecraft budeme spolu hrávať na jednom serveri, ktorý bude potom aj v popisku videa, ako inak. Champions Online, ten budem hrávať asi len ja. Možno, že aj ja s Fairbotom budem hrávať. A Counter-Strike 1.6 budeme hrávať spolu. A Team Fortress zase bude hrávať len XM. Áno. No a toto je asi všetko, takže čaute. Čaute a užívajte si